Mikinko, spojenie s Prešovským okresným, jak sa hovorí súdom, bude o 10 sekúnd. Si pripravený? Tu uvidíš súdkyňu. Miňo, pán Boh s nami. Áno. 5, 4, 3, 2, 1, akcia! Dobrý deň, pani súdkyňa. Miki Hric. Dobrý deň. Súd otvára dnešné hlavné pojednávanie vo veci nezaplatenia výživného obžalovaným Mikim Hricom na 3 maloleté deti. Matka Alena Strculová v úhrnej výške 15 600 eur. Obžalovaný, vyjadrite sa. Kúkaj sem. Pani súdkyňa, ja osobne akceptujem návrh, hej. Znám, že som pochybil, ako uvedomujem sebe toto. Do troch kalendárnych dňoch to všetko vynahradím. Pán Hric, toto nie je prvý súd, na ktorom ste súdení kvôli alimentom. Žiadne z vašich predchádzajúcich sľubov ste ale nedodržali a súd má za to, že tomu bude tak aj tentokrát. Sem, kúkaj. Pani súdkyňa, ja by som teraz originálne radšej bol priamo tam pri vás, hej? Že by ste mi mohli kúknúť do očoch. Kúkaj sem! Ale však tam je! No ale tu má oči! Hej, aha. Do očoch, že by ste mi originál mohli kúknúť. Zato, že tam, v tých mojich očoch, by ste videli, že ja to myslím vážne tentokrát. Prečo ste sa potom nedostavili na súd osobne? Sebe to vyžiadala situácia. Branno-bezpečnostná situácia. Za to, že policajný okresok, na ktorým slúžim, je teraz má mimoriadnu situáciu, takú ako kvôli kriminalite. A teraz by sme v plnej bojovej pohotovosti, pani súdkyňa. Pozeraj, Miky, akurát som ich doudil. Tak ich oprobuj, či už sú. Pán Hric, prerušujem toto pojednávanie. O pol hodiny si vypočujete rozsudok. Či?